Tak, a teraz si ukážeme niečo ku agende konaní. Agenda konaní združuje spisy, buď to trestné, občianske, veci správneho deliktu alebo správneho súdnictva. Ide o spisy konaní, čiže ide o akési procesné spisy. Môžeme si ich filtrovať podľa toho, že či chceme vidieť v našom zozname spisy, ktoré sú otvorené, ktoré sú spisy ad acta, alebo všetky, to znamená aj otvorené, aj ad acta, alebo chceme vidieť len spisy trestné, len spisy občianske, obchodné, len veci správneho deliktu, len správneho súdnictva. Môžeme si ich abecedne sortovať, stačí kliknúť na stranu tu alebo predmet sporu. Takto napríklad si vieme združiť, koľko máme o zaplatenie spisov. Potom môžeme napríklad na našu značku môžeme vyhľadávať strany, napríklad podľa stačí prvých písmen. Čo sa týka vyhľadávania, naspäť sa vraciame kliknutím na skrútenú túto modrú šípku. Ďalej predmet sporu. Chceme napríklad vedieť, koľko spisov o zaplatenie vydujeme, tak nám stačí napísať o zaplatenie a máme vyfiltrované všetky spisy, čo sa týka zaplatenia. Opäť sa vrátime s vyhľadávaním. Takto môžeme ďalej vyhľadávať v našej značke, ale aj v iných značkách. Toto bude pre vás veľmi zaujímavé, keďže nevyhľadávame len v značkách, ktoré vidíme tuto, ale môžeme vyhľadávať aj v značkách, ktoré sú evidované v jednotlivých spisoch. Môžeme takto nájsť ľubovoľný spis podľa čísla konania napríklad na súde. Skúsime šťastie a necháme si ORP vyhľadávať. Áno, a máme tu. Podľa tejto značky, čo je značka v trestnej veci, nám našlo spis istého pána fiktívneho klienta. Čo sa týka vyhľadávania, to je zatiaľ všetko.